Dobrý deň, zdravím vás. Nachádzame sa v obci Tekovské Nemce a dneska sa pôjdeme spolu pozrieť na veľký inovec. Je to tam niekde. Hodín 56 minút. Ahoj, nerob. Ahoj. Ahoj. A čo tu ty robíš? Strážiš? Ahoj. Krásny psík, áno. Áno. Začínali pri diaľnici, tam parkujem auto. Tu kúsok odtiaľ je zjazd dolu z diaľnice cez Tekovské Nemce. A úplne jednoducho sme sa dostali sem. Je 8 hodín 42 minút, vzdialenosť 4,52 km.
9 hodín, vzdialenosť 4,83 km. Ale tento vonia čiste profesionálne. Od chatára na chate som sa dozvedel, tu sú OMV benzínky na diaľnici na rýchlostnej ceste Pribina. A chatár mi povedal, že údajne si môžete nechať auto aj tam na straženom parkovisku, respektíve sú tam kamery. A niekde by tam mala byť bránka a cez tú bránku sa dá sem prejsť. Thank you.
Pozrite, aká vychytávka.